Vysoká intenzita dopravy dohnala obec Mojš pri Žiline k vyhláseniu referenda. Petíciou si to vyžiadala polovica obyvateľov obce. Situácia môže vyvrcholiť uzavretím cesty a vyvlastňovaním pozemkov. Cez obec Mojš prejde v ranných a popoludnejších hodinách 3000 vozidiel. V úzkých jednosmerných uličkách je takáto doprava pre obyvateľov neúnosná. Väčšina vodičov si pritom cez obec len skracuje cestu do práce. Neodrádzajú ich ani početné retardéry. Veľa detí máme túto prechádzajú áno do školy, je to tu dosť nahusto tie auta určite. Lebo to keď ideme aj do obci, aj na prechádzku, tak to je moc tých aut. Tam už ide ľuďom o život. Tam už nejde o fazulky. Takmer 500 ľudí z obce preto podpísalo petíciu, ktorou dosiahli vypísanie referenda. V hlasovaní rozhodnú, či cestu 3. triedy obec obmedzí alebo úplne uzavrie na úsekoch, kde sa na ňu napájajú obecné cesty. Tým, že by sme urobili zábrany vo forme buď rámp alebo výsumných panelov a obmedzili by sme tých ľudí, ktorí si skracujú cestu cez obec. Rozprávali sme sa o tom, že by sme ju uzavreli výsuvnými stĺpikmi, ktoré by v podstate boli na čipovú kartu. A kartu by dostali ľudia, ktorí majú trvalý pobyt v obci. Podľa momentálneho usporiadania cestnej siete je práve táto komunikácia jedinou oficiálnou komunikáciou, ktorá Mojš spája s ostatnými cestami a o usporiadaní cestnej siete rozhoduje Ministerstvo dopravy. Zlú dopravnú situáciu by v Mojši vyriešil obchvat. Ten obec dlhodobo plánuje, ale bráni tomu výstavba nových ulic. Projekt sa po nesúhlase časti obyvateľov zmenil už len na obslužnú komunikáciu, ale 10% pozemkov ešte nie je vykúpených. Starosta sa preto nebráni vyvlastňovať. Dali sme teraz nové územné rozhodnutie, žiadosť na stavebný úrad a v rámci tohoto územného rozhodnutia v prípade, že sa nedohodneme s vlastníkmi, tak budeme vyvlastňovať. Nám bolo teda deklarované z obce za každého zastupiteľstva a za každého teda starostu, že tu ten obchvat nikdy stať nebudeme, čiže sa nemusíme nejakým spôsobom obávať. O obmedzení či uzavretí cesty budú obyvatelia Mojša rozhodovať v 1. decembrovú sobotu. Ešte predtým ale obec zorganizuje 3 stretnutia, aby dala ľuďom čo najviac informácií k prípadným dôsledkom ich rozhodnutia. Peter Revús, TA3.